Když jsem si lehla do postele, tak se mi začaly myšlenky honit hlavou, že jsem moji maminku neviděla, protože jak už je stará, tak moje maminka má prostě tu vůni stařeckou a necítila jsem ji ani v chodbě ve dveřích, ani po schodech mých. A tak jsem lehla do postele a teď se mi to začalo honit. Teď jsem tam necítila jí, neslyšela jsem jí. Vždycky, když něco dělá, tak dole jí slyším. No a teď jsem přemýšlela, jestli jsem ji slyšela, neslyšela. A tak jsem furt přemýšlela, byla jsem ve sprše a tak nějak jsem si říkala, teď pouští vodu teplou, protože ona, když si odebere trošku teplý vody, tak mě ta sprcha teče víc studenější. Ale v tu chvíli jsem nevěděla na 100%, jestli jo nebo ne. A teď jsem měla obavy, teď mi přicházely obavy, neleží tam někde mrtvá, proč se tam na ní podívat. Mám tam strach jít se podívat, abych ji neviděla mrtvou. Prečo máš strach? Čeho máš strach? Tatínek Keď mi umřel, umrie, no jo, takhle, že už tu nebude, že no, tak. že už tu nebude a mám strach z toho, chtěla bych ji vidět živou. Uchovat si ji ve vzpomínkách živou a ne mrtvou. No, keď už je mrtvá, tak to už není ona, to jako je tělo. Niečo podobné, ako keď si vyzlečieš kabát, tak už tam ostane len kabát, to už nie je ona, len ten kabát, ktorý nosila. Každý, kto videl si myslím niekedy ako mŕtvé telo, tak to vidí, že to je proste úplne niekto iný, než akého človeka poznal. To je fakt telo bez duše, doslova, keď my nevieme, čo znamená duša, ale fakt to tak vyzerá, že to je úplne niečo iné. Ako to je len kus nejakého neživého predmetu, ktorý pripomína tú osobu, ktorú sme poznali. Čiže z toho vyplýva, že to fakt nie je ona. Že to je len ten svršek, alebo berme to tak, ako nechcem to ako dehonestovať, ale ako keby keď si vyzlečíš kabát a necháš ho proste v hoteli a odídeš. Predstav si, že tento svet je hotel, ty si na hoteli, máš tam rôzne, riešiš problémy, vrzgajú dvere, netečie teplá voda, ja neviem, tečie z vodovodu a tak ďalej, tak to riešiš. Buď si spokojná, nespokojná s hotelom. No ale keď jedného dňa sa pozbieraš a odídeš z toho hotela, akoby z toho nášho sveta, riešiš ten svet? Neriešiš. Ne. Neriešiš ten hotel? Neriešiš. A zapomněla si tam akurát župán, ktorý si tam nosila a si ho tam nechala. A niekto by mohol povedať, veď ja som si ťa pamätal v tom župane, to si úplne tak slušel a najednou tam není, ale pre niekoho, kto ťa tam poznal v tom župane alebo videl ťa, by si mohol sa tam furt akoby vizualizovať ťa, podobne ako ty, keď vidíš to mŕtve telo, že to bol kedysi v tom ten človek a už není. Už to je len ten župan. To je taká ako barlička len, že si povedať, že to fakt není ten človek už. Ale asi ti to veľmi nepomôže. To mysel to ako nevie uchopiť úplne. Mysel by chcela nejaký... Je to taká pomůcka pre tú mysel, možná trošku. Neviem, jak to na teba pôsobí toto. Jako jestli ťa to uklidňuje trochu, nebo ne. Asi určitě bych řekla, že jo, že je to taková dobrá pomůcka. Nemyslet nad tím, že tu maminka odešla, ale přemýšlet nad tím, že tu to už maminka není, že to je jenom... Že to je jenom župán, nebo jen kabát. Tak. Ten kabát, který nosila, no. Kterýho se vyslíkla. No. No, jako predstav si, ako keď by najednou jakoby zmizela z toho kabátu, jako kouzlem, sa odparila. Jo, ta její esence, ta její podstata, jako keby sa jenom odparí z toho a ostane jenom ten kabát. A či máš jako ty strach o to, že ty takto odídeš do života? Či za tým není schovaný v skutočnosti strach zo smrti jako tvojej? No asi máme všichni strach ze smrti, je to možný, nevím. Ale to zase, kdo má strach? To má strach mysel a strach má preto, pretože to je niečo, čo absolútne nemôže poznať. Mysel má jej prirodzená vlastnosť mysli, alebo keď to možno nazveme, proste jej danosť je v tom, že čo je neznáme, toho sa bojí. Bojíme sa vždycky toho, čo nepoznáme. To je mysel. Vtedy to vlastne môžeš rozpoznať, že to k tebe prehovára mysel, že to sa mysel bojí, nie ty. Ty to môžeš vnímať. Ty, keď to zavnímaš, tak sa dostávaš, akoby poodstúpiš od tej mysle
trošičku a môže ti to pomôcť v tom, akoby ten strach tak nechať v tej mysli. Ako jo, aha, to má mysel strach, ne ja. Protože je to pre ňu niečo neznáme. Cokoliv neznáme je, ideš na prvý deň do práce, i tam máš strach. Máš první schůzku, první rande, vždycky je tam nejaký strach, nejaká obava. Ta mysel to tam podsunie. Jo? Ale keď trošičku by človek dokázal si toto uvedomiť, že to je mysel, že to nie si ty, to mysel vytvára ten strach, tak trošku tak poodstoupím od tej mysle. Čo to robí? Aha, tak to je len preto, že je to neznáme. Tak jasne, mysel sa toho bojí, to je prirodzené. Jo? Je to, ani netreba ju za to haniť nebo něco, protože to je súčasťou nášho obranného mechanizmu jako na uchovanie života a zdraví. Jo? Že prostě nepúšťa ťa zámerne do veci, ktoré nezná, aby si náhodou nemohla nejak poškodiť to telo. To je pud sebezáchovy takzvaný. Jo? A ten potřebujeme v životě. No presne, no nepůjdeš k útesu, keď máš závratě. Ale problém nastáva vtedy, keď si to jakoby zameňujeme a nie sme v ohrození ani života, ani zdravia a máme ten strach a my sa toho chytáme, ako ježiš, to je hrozné, něco. A pritom stačí sa len vždy pozrieť, som v tejto chvíli v ohrození života a zdravia, že mám strach. A keď mi nič nehrozí, rozhľadnem sa okolo seba, tak aha, tak to je len proste mysel, ktorá to nezná, ale podsúva mi tu nejaký strach, aby som sa bál niečo robiť, niečo podnikať a tak ďalej. Jo? Úžasný. Bojíš sa vtedy, keď svoju existenciu máš spojenú naprosto pevne so svojím telom. Tak vtedy sa bojíš, to je logické. Mysel sa bojí. Protože všetko má svoj aj zánik. Všetko, to sú formy, je to forma, aj telo je forma, ktorá jedného dňa sa premení, zmizne. Tak ako list sa vysuší, spadne do púdy a tam zhnie a vznikne nová púda, nová hlína a z nej zase nový strom. Takže nic nikdy nekončí z tohto pohľadu. To je dobrý přirovnání. No, ale myslel by si povedal, ježiš, to je taká škoda, ten krásny červený list tu zahynul, na ktorý som si tak pozerala celý rok, ten krásny list zahynul. A to len mysel, protože mysel sa bojí tej neexistencie, tej formy. Hej? Ale keď to vnímaš ako v celku, že sa to len recykluje všetko, objavuje, zaniká, vlastne nikdy nič nekončí, tak potom to trošku môže pomôcť. Tak jak to na teba tohleto jakoby teďka pôsobí? Úžasný, rada výborná, zkusím to, když na mě přijde strach, tak si budu říkat, rozlídnu se a budu si říkat, jsem v ohrožení života, nejsem v ohrožení života, mysl neví a takhle reaguje. A myslím si, že mi to pomůže strašně moc.